Ako je to? Vieme z toho vyrásť? Aj keď ja som spomínala, že sú to ochorenia, ktoré sú ako keby doživotné. Niekto sa spolieha, viete, aj na tú pubertu, že ale veď potom človek, dieťa z toho vyrastie a tak ďalej. Čiže ak je to diagnostikované v detskom veku, naozaj nás to sprevádza celý život? Celý život to sprevádza. Tam už je dôležitá vlastne aj tá liečba, že vlastne udržiavať si tú pravidelnú liečbu. Teraz máme vlastne tú liečbu veľmi kvalitnú, veľmi dobrú a keď už to dieťa je vlastne sprevádzané od samého mala aj s tou výživou, už v dospelosti s tým taký problém nemá, lebo vie presne, čo si môže dovoliť, kedy si to môže dovoliť, v akom množstve si to môže dovoliť, lebo toto všetko vlastne hrá veľkú rolu. Áno, stále nám ide o udržanie akejsi rovnováhy vlastne v tom črevnom mikrobiome, pretože to je veľmi dôležité. Dá sa to aj pri takýchto dietetických opatreniach, alebo tam nám pomáha a supluje udržanie tej rovnováhy práve tá farmakologická liečba? No, ono to je tak, že v podstate, pokiaľ sme v tej remisii, tak tí pacienti skúšajú. Čiže môžu skúšať v podstate aj nejaké probiotika, nejaké fermentované výrobky, kyslomliečné výrobky napríklad, hej, že tam sa to dá. Potom máme vlastne možnosť cez tie probiotika, suplementáciou, ale pri Crohnovej chorobe to úplne nie je dokázané, čo sa týka štúdií. Tam skôr ideme do tej ulceróznej kolitidy, že tam vieme nejaké informácie zohnať. Čo sa týka biologickej liečby, tak jednoznačne tuto vyhráva. Áno. Venujete sa tejto problematike roky. Zaznamenávate akýsi narastajúci trend aj v súvislosti napríklad s tým detským pacientom? Skôr by som povedala, že sa narastá hlavne u mladých ľudí. To je veľký trend, že chodia mi mladí 20-roční ľudia a to je veľmi akože už také pre mňa už bežné, že vlastne dojde takto pacient s týmto ochorením. Ja som sa celkom zámerne pýtala aj na tie deti, pretože tam to môže byť potom komplikované aj čo sa týka toho spoločného stravovania. Viete, že ešte stále, myslím si, že je to také ako keby v plienkach u nás, že máme aj špecifické alebo špeciálnejšie diety alebo možnosti dietnej strávy, napríklad v školských jedálniach alebo niečo podobné. Tam by sme mohli trošku možno zabrať, čo poviete? To určite áno. Bolo by potrebné, aby tam bol aj nejaký dietný systém zavedený v rámci aj školských zariadení. A ako je to s častými návštevami? Ako často komunikujete s pacientom a po akom čase možno sa snažíte zaviesť niečo nové do tej strávy alebo obohatiť tú strávu alebo niečo zmeniť možno aj v tých režimových opatreniach a propos teda dotýka sa to aj nielen stravovania, ale aj celkového životného štýlu, možno športovania, možno bežných aktivít? Čo sa týka zavádzania nejakých nových potravín, je to veľmi individuálne. Ja sa s pacientmi stretávam tiež na individuálnej báze, ale vždy to prvé stretnutie, teda to nasledujúce stretnutie je až po tých 4 až 6 týždňoch, pretože vlastne tam dochádza nejakej zmene, nejakej predispozície. Ja to väčšinou zistujem vďaka meraniam na bioimpedancii, že či mu začína narastať napríklad svalová hmota, či začne priberať, či sú tam nejaká takáto odpoveď na tú výživu. Následne si dáme, už potom stanovíme nejaké dlhšie, približne 2 mesiace, 3 mesiace. Ono to naozaj záleží tak individuálne. Keď sa pacient cíti zle, samozrejme napíše mail, dohodneme si skoršiu konzultáciu a vidíme sa. Je tam nejaký rapidný úbytok váhy vďaka tým reštrikciám, ktoré súvisia s tou stravou? Bohužiaľ je, pretože vlastne, keď som spomenula aj tú CDD dietu alebo tú dietu so zníženým obsahom vlákniny, sú to veľmi eliminačné diety a nie sú plnohodnotné. To znamená, že veľakrát nedokážu vykryť ten energetický príjem tak, aby ten organizmus vlastne naberal na sile. Takže preto je tam veľmi dôležité práve tá modulárna enterálna výživa. Moni, možno si mnohí z nás neuvedomujú, že najväčší imunitný orgán nášho tela je práve črevo. To je základ našej imunity. Vy ste aj spomínali tie kritické možno obdobia roka, ako je jar a ako je jeseň, ale ako nejakým spôsobom posilniť práve tú imunitu v tom čreve, keď nemôže mať plnohodnotnú tú stravu. Môže takýto pacient napríklad suplementovať isté vitamíny alebo výživové doplnky? Znesie toto črevo, vlastne to celé, čo potrebujeme? Áno, určite. Ono sa to vlastne pozerá na základe krvných odberov, či už krvný obraz, alebo teda biochémia. A tam vlastne už zvažuje lekár, že či treba dosuplementovať nejakými vitamínmi alebo stopovými prvkami. Najčastejšie sa teda suplementuje železo, pretože keďže strácajú krv, pacienti bývajú anemickí, chudokrvní. Potom je tam ten vitamín D, to suplementujeme vlastne viac menej všetci. Omega-3 mastné kyseliny, B12,
magnézium. Hej, tam proste všetko je dôležité naozaj skonzultovať s lekárom, pretože vlastne lekár v konečnom dôsledku odporúči, či áno alebo nie. Je to tak limitujúce pre to dieťa, že napríklad taký pobyt, ja neviem, v letnom tábore, blížia sa nám prázdniny, čiže je naozaj dobré hľadať možno skupinky, ktoré sú na tom rovnako ako my, aby teda naozaj to dieťa nemalo pocit, že je handicapované, vylúčené z kolektívu alebo niečo podobné, lebo je to potom asi náročné ustrážiť nejakú tú stravu na 100%. Neviem si predstaviť, že by sa dobrovoľne dieťa vyhlo nejakému nánuku alebo nejakej zmrzline sem tam. Určite áno, pretože vlastne oni vytvoria taký kolektív so svojimi vlastnými problémami, teda spoločným hlavným problémom a vedia si navzájom pomáhať, odporúčať si rôzne možnosti, ako si pripraviť tú stravu, aby im to neublížilo. Držia spolu, presne tak je to. Moni, a posledná otázka v tomto vstupe, ale dôležitá. Limituje alebo obmedzuje to nejako život toho pacienta? Zo začiatku to limituje, obmedzuje na základe toho, že nemajú dostatok tej energie, takže nevládzu cvičiť, nevládzu sa toľko hýbať. Ale už potom neskôr, keď na to nabehnú a je tam naozaj tá pozitívna odpoveď a začnú naberať na tej sile, tak už potom začínajú aj cvičiť a fungujú normálny život. Tak, to je dobrá správa v závere tohto prvého nášho dnešného vstupu, ale pani Monika Otavová zostáva s nami naďalej v našom štúdiu. Predpokladám, že už prichádzajú teraz otázky na našu mailovú adresu damskyklub@stvr.sk. Dobre robíte, že sa pýtate, pretože my sa im ešte budeme venovať, ale venovať sa budeme aj ďalším na dnes pripraveným témam. Sonka, nech sa páči. Veľmi pekne.